Zdravím YouTube, moje meno je GaloGMI a som opäť späť pri ďalšej reakcii. Predtým ako začneme, nezabudni dať odber, zapni si zvonček, umy si jablko mydlom a nezabudni tam plasknúť obrovský like. Dneska trochu neštandardne odbočíme od hiphopovej subkultúry a pozrieme sa na skladbu Cico Band a René Randy, Loco Leo. Pár takýchto reakcií som už robil na ich tvorbu. Vždycky mi to bolo veľmi akože priateľské a tak akože zábava a tak. A je tomu tak aj podnes, ale dneska si povieme, že čo sa nám napríklad páči a čo sa nám nepáči konkrétne na tých videách. A kľudne nech to berú tí tvorcovia ako nejaký konštruktívny feedback. A začíname za 3, 2, 1, let's go! OK, napríklad hneď túto z intra je vlastne táto spomalovačka, ktorú keď si lepšie všimneš, tak ona vyzerá strašne neprirodzene. A to je tým, pretože klasicky takéto spomalovačky sa robia tak, že si nastavíš tú, oni to robia na Sony A7S Mark III, alebo tak. No a tam je taká možnosť, že nastaviť si to na 60 fps, akože to sú frames per second, alebo 120 fps, 60 fps sa potom dá spomaliť o 50%, lebo pokiaľ sa to točí na 24 fps tých snímkov za sekundu, pretože vlastne video je určitý počet snímkov za sekundu a klasických je takých 24 alebo 30, hej, a dá sa to spraviť, že sa to prepne na tých 60 fps a spomalí o 50%, vtedy to bude vyzerať super a bude to vyzerať prirodzene. To akože nemyslím to nejak zlom, ale je to proste message odo mňa ako od tiež človeka, ktorý sa venuje videám pre tvorcov videí a bude to do budúcna im potom vyzerať lepšie. OK, ideme ďalej. Ale hudba super, akože ja mám rád takéto hypovačky a celkovo mám rád tú hudbu z rómskej subkultúry, takže za mňa dávam palec hore. Akurát mám tu nejaké pointy, ktoré by som ja osobne vylepšil na videách a ideme ďalej. Taktiež ďalšia vec, už keď som pri tých vylepšeniach na videách, tak človek si môže často v tomto klipe všimnúť, že sa im strašne leskne proste tá tvár od toho slnka. A to sa stáva najmä vtedy, pokiaľ napríklad na tú zrkadlovku používajú objektív, ktorý je napríklad, ja neviem, 1,4, hej, alebo tak, že tých FS, to je vlastne, že koľko, že sú, vydržia dobre idhu aj v tme, v podstate tak nejak laicky vysvetlené. A vtedy je dobre použiť také, že ND filter sa to volá. A to je vlastne ako keby slnečné okuliare pre objektív a vyzerala by tá pokožka úplne že lepšie, lebo takto cítim, je z toho vidieť, že je to prekomponované a bije to trochu do očí, takže to je tiež taký point, ktorý by som vylepšil, inak akože hudba super a je to zábava, takže fajn. Len sú to také pointy, pokiaľ ich tvorca úplne že dotiahne do detailov, tak tie videá celkovo, celý ten produkt bude ešte hodnotnejší a to je vlastne tá message, ktorú ja sa snažím dávať tým umelcom, aby proste vedeli, že čo treba zlepšiť, aby to bolo, že worldwide úroveň. Ideme ďalej. Napríklad tu na René Randy vidno, že neviem, či on sa toľko akože zlepšil z PV, lebo pamätám si, keď som reagoval na tú úplne prvú skladbu, tak tam strašne bol počuť ten autotune a tak, alebo chalani sa to naučili lepšie miešať. Každopádne toto vysoko zdvihli kvalitu oproti tomu, čo to bolo a to mega cením, to je super, znie to oveľa lepšie, chalani, pokračujte v tom, čo robíte a ideme ďalej. Láska, prosím, príde.
Veľmi dobrý saxofón, tieto solo, mne sa to veľmi páči. Celkovo dobrá skladba, je to veľmi catchy a ide to dobre do ucha, to je základ. OK, takže to je asi všetko. Ešte môžeme si pozrieť sponzorov. Univa, výborne chutí. Aha, OK, to je asi všetko. To je všetko, dámy a priatelia. Nezabudnite dať odber, zapnúť si zvonček. Ešte si povieme k tomu nejaké veci. Bolo to akože skladba super. Chalanom som dal mesi, čo by som vlastne zlepšil. Fakt, že ten ND filter to stojí možno kvalitný 30 eur. Je to veľmi dobré, že... Proste využíva sa to na to, lebo oni pravdepodobne majú taký ten objektív, čo je dobre použiteľný aj do tmy. A vtedy je dobré, keď je takto, neviem, 2, 3, 4 hodiny, 12, neviem, kedy to presne točili, vyzeralo to ako 3 po obede. Tak vtedy je dobré dať si ten ND filter, aby vlastne tam nešlo do toho snímača toľko svetla, je to fakt ako slnečné okuliare pre objektív a... Takže toľko k tomu by som odporúčil a prepnúť si tie FPS na 60 alebo 120, tých 120 to sa dá spomaliť aj na nejaký 40-35%, takže to je ešte väčší slow motion a tých 60 o polovicu, hej, lebo zhruba tých 30 alebo 24 frame per second a bude to vyzerať pekne, prirodzene a bude to cool, môžem vám tu nechať aj takú ukážku, že... Ako som to robil ja, ale... Každopádne prajem pekný deň a nezabudni dať odber, zvonček. Ahojte, čaute.